tak dávno, čo sa s cyklistom Petrom Saganom a jeho manželkou Katkou pracovne rozišiel Petrov dlhoročný manažér Joško Korbel. Tak sme sa ho na Sagana a na dôvody, prečo spolupráca skončila, na rovinu spýtali. Odpoveď nás dostala. Elixír mladosti aj takýto prívlastok majú spa Afrodite v rajeckých tepliciach. V najväčšej tajnosti sem chodia relaxovať Peter Sagan s manželkou Katkou, Lucie Bíla, bratia Hochschornerovci či Karol Gott s manželkou Ivanou. Gotovci si práve v týchto exkluzívnych kúpeloch s termálnou liečivou vodou mali užívať aj mikulášsky víkend 6. decembra. Gott ale nečakane nastúpil na chemoterapiu na Valentína, tam však prišla iná hviezda, Helena Vondráčková, ktorá sa chystala vystúpiť na druhom plese Afrodite. V briliantových náušničkách a sponou vo vlasoch spolu približne za 5000 eur. Prekvapivo s ňou neprišiel manžel Martin Michal, ale vizážista Zdeněk Fencl. Ples moderoval Števo Skrúcaný, poznajú sa od roku 89, Helena mala 42, Števo 28. Helena manželovú neprítomnosť okomentovala takto. Áno, áno, lebo to je naozaj krásne. Navíc to majú výborné. Wow. To môže... No, že zaváham. Najbližšie. No a Števovi aj prezradila, prečo manžel neprišiel, a keďže so Števom máme dobré vzťahy za sami, povedala to aj Smotánke. Momentálne řeším katastrofální stav, pretože nám protekla voda z koupelny celým patrem, do šatny, prostě jsme to museli všechno vystěhovat, najít tu chybu, no prostě voda je, to je katastrofa. Katastrofu riešil manžel a Helena sa po plese chystala v koupeloch ďalšie 4 dní relaxovať. Nevadí, že sme to prezradili? Ne, nevadí. Vyšetrovať ju bude aj doktor Lukáč. Pán doktor, toto je jeho priateľka. S Helenkou ste sa už stretli? Áno, už som sa stretol a strávime ešte nejaký čas spolu a potom... Ostatné už ti nechám pre seba. Nuž, lekárske tajomstvo. Tajomstvo ale nie je, že sa tu nachádza trezor. Dvere vážia okolo 3 tón. Práve tu boli v roku 1938 skryté české korunovačné klenoty. Áno, tá koruna, žezlo, kríž, rúcho a meč, nad ktorými sa pred vyše rokom počas vírózy takto knísal český prezident Miloš Zeman, až to vyzeralo, že k tým korunovačným klenotom pridá aj šablu. Je to priestor, kde si treba dať pozor a nezavrieť sa, pretože to trvá asi týždeň, pokiaľ by sme otvorili naspäť človeka. Majiteľkova dizajnérkou hotela je elegantná mamina pána Miškolciho Janka. Na plese sme objavili aj dceru tanečníka Freddyho a Isiho, tiež tanečnicu Vierku. No a Helena v rámci pesničky skonštatovala aj toto. Ať deláme, co deláme, čas, tieto. No, Helena ho aspoň spomalila, priesvitné šaty v 68 rokoch a holý chrbát si vyžaduje poriadnu odvahu, ale ona to dala a potom pokrstila kabaret Afrodite. Nech je krásne! To sme sa už bývalého manažéra Petra Sagana Jozefa Korbela, ktorý teraz zastupuje tenistu Martina Kližana, spýtali na dôvod rozchodu po 8 rokoch so Saganom. Toto je jeho partnerka Ivetka. Tak ja spomínam len dobrom na Sagana, Peťa. Ja som vychádzal s Peťom dobre aj s jeho najbližšími, s otcom, aj s jeho bratmi. Juraj, úžasný jeho brat, sestra Danka, Milan, takže ja spomínam len na Saganovcov dobrom. O Saganovej Katke ani slovo, ale to bude asi náhoda.